Spokojnosť mamičiek so službami a kvalitou zdravotnej starostlivosti vyniesli pôrodnicu Kisúckej nemocnice s poliklinikou v Čaci medzi absolútnu špičku na Slovensku. Krajská samozpráva investovala do komplexnej rekonštrukcie ginekologicko-pôrodníckého a novorodeneckého oddelenia nemocnice z vlastných zdrojov 2,6 milióna eur, teda skoro 80 miliónov korún. Oddelenie nemocnice so spádovou oblasťou 126 tisíc obyvateľov, ktorú v súčasnosti využívajú mamičky aj z iných regionov kraja, úspeje aj v porovnaní s najnáročnejšími svetovými kritériami v oblasti poskytovania zdravotnej starostlivosti. Práve na Kisuciach máme najväčšiu natalitu spoločne s Oravou a bolo potrebné toto oddelenie naozaj zrekonštruovať, pretože nezodpovedalo dobe. Tá investícia ponímala nielen rekonštrukciu stavebnú, ale aj vybavenie prístrojmi a môžeme povedať, že dnes je na európskej, agnie svetovej úrovni, tak ako to vidíme všade inde vo svete. Tieto priestory, musím povedať, že sú jedny z najlepších na Slovensku a preto ich vyhľadávajú aj rodičky z iných nemocníc ako To znamená vlastne, že pôrodnosť našej nemocnici je na vysokej úrovni. My sme za minulý rok mali okolo 1300 pôrodov. Sme radi tomuto vysokému štandardu a našim takým tajným želaním aj trošička mierne to vylepšiť. Hodnotenie slovenských pôrodníc priniesol z prievodca Pôrodnica 2012, ktorý koordinoval Stredoeurópsky inštitút pre zdravotnú politiku a rodina.sk. V prieskume bola vysoko hodnotená aj zdravotná starostlivosť a služby Litovskej nemocnice s poliklinikou v Litovskom Mikuláši, ktorá v celkovom hodnotení skončila na 9. mieste a v Žilinskom kraji je dokonca 3. najlepšou pôrodnicou.